Takže ľudia, čaute. Dneska si ukážem moju výbavu rybárskú od kaprárskych vecí, prívlačové, slunčiarske. A môžeme rovno začať. Začneme asi prívlačou. UL-ko, udicu na ultraľahkú prívlač je takáto. Wasabi od Delfínu, záťaž 10 až 30 gramov. Neviem, či to dobre je vidieť. 10 až 30 gramov. 210 cm má. Dobrá udička. Toto môžeme prejsť na návnadu ešte zabalenú. Mojich wobblerov ste už videli. Všetky moje gumové nástrahy, aj všetko. Na prívlač nástrahy, ale mám tu ešte také, čo ste nevideli. Vandálka ešte zabalená, takto. Potom tu mám ešte jednu krabičku, ale to sú proste wobblere iba. Klasika. Ešte keď som o tej prívlači, túto udicu používam na UL. A na pevnú prívlač používam túto udicu. Hovoril som vám, že na navijáku, v minulom videu som vám hovoril, že na navijáku mám silón, ale premotal som to na leto, aby som vedel ďalej zahodiť a aby mi to zbytočne, keby náhodou mi zabere sumec alebo nejaká väčšia ryba, nech mi to neotrhne zbytočne. A to je z prívlačov si všetko, čo už ste nevideli. A tak môžeme prejsť na kaprárske veci. Poďte so mnou, ideme pre kaprárske udice moje. Toto je jedna kaprárska udica. Takto nemám tu silón na navijáku teraz. Na zimu som to dával na prívlačové ten silón. Mám tu ešte aj takýto druh udíc, mám tu dve také isté od Damu. A potom tu je dvojička hentej, čo som vám ukazoval prvú. Takáto. No. Potom tu mám feeder udica. Kaprárskych tu proste mám klasické kaprárske, mám tu túto kaprársku. To proste teleskopka, to je na všetko. Pôjdeme k boilisom. Boilisy, mám tu také, najprv môžeme popapkami, mám tu takéto popapky patentkové, 12 mm, modro-biele. Potom tu mám červené popapky, to boli. No sú to popapky červené. Ale jak som ich nadipoval, tak niektoré plávajú a niektoré nie. Potom mám pelety zelené. Tiež dobrá návnada. Mám tu potom boilisy. Takéto. Jahoda chobotnica, myslím. Áno. Takto. Potom tu mám takto. Toto je rybár. Toto je môj obľúbený youtuber. To sú jeho boilisy. Losos broskyňa. Ešte neotvorené. Na Vianoce som ich teraz dostal, takže ešte neotvorené. Môžeme ísť naspäť.
Takže tu sme naspäť, ja idem ukazovať veci blízko ku kamere. No a potom na úplne všetko proste. Tu mám takýto, to je na kufrík, na také veci, mám to proste veľký kufrík. No, padol mi mobil. No mám tu proste všetky veci. Že toto, tu mám 200 gramové olovko. Takto. Mám tu proste ihlu, klasika. Nejaké to boily staré. Krabičku s háčikmi nejakými. Váhu tu mám. Mám tu veľa vecí. Bužírku, kameň na brúsenie háčikov. Tu ešte mám olovka. Ešte nejaké gumičky, zarážky a proste klasické veci. Obratlíky. Teraz si môžeme ukázať moje pípaky. Teraz ich mám na takýchto rasoškách. Jeden pípak, idem pre druhý, hneď som tu. Zatiaľ, keď ma rozmotávam, tak vám môžem povedať, že keď sa vám toto video bude páčiť, tak nezabudnite dať like, odber a koment. Sme veľmi blízko 40 odberateľov, takže sme to mohli dať, no ale už som tu. Takže tu proste na rasoške pípak zase, teraz ich mám takto, lebo bola toto, nechodil som až tak veľa na kapre v zime, skôr na prívlač a preto aj toto má na rasoškách iba, ale cez leto, keď ideme na kapre, teda na tento veľký stojan. No a teraz si môžeme ukázať moju výbavu na plavák. Tu mám rovno plavák nejaký. Nejaký takýto. Potom tu mám takú jednu vec, kde je tých plavákov už dosť viacej. Mám tu takúto nádobu, kde tých plavákov je naozaj. Vyberiem vám všetky, aby sa nepovedalo. Takto. Mám medzi tým aj veľa takýchto malinkých, tie asi neuvidíte. Padajú mi proste, neviem, v mojej ruke. Koľko plavákov. A tak ja moc na plavák veľa nechodím. Ešte vám môžem ukázať dobrú nánadu na dravce. Není to na prívlač, ale je to na ťažko alebo na plavák. Táto rybka boli v zaváraninovej takej vode voľakej. A aby sa nerozložili, ale ja ich mám takto teraz, lebo som tú vodu vylial a zatiaľ sa nerozkladajú. Môžem vám ju ukázať aj takto. Smrdí to jak tvár. Takto. Takáto rybka. Dám to naspäť, lebo sa dobrcam. Strašne to smrdí. Potom používam takýto meter na ryby zo skonto nábytok.
proste klasický meter. Podberák, teraz nejdem vyťahovať, ale je veľmi veľký, tu vám ho môžem ukázať v obale takto. Obrovský je. Podložku vám ešte donesem, ale najprv si tu musím urobiť miesto. Tak toto sa do kuflíka. Tak lebo tá podložka je veľká. Presne toto je tá podložka. Je to vanička, neviem, či ma uvidíte vôbec cez ňu, neuvidíte. Nevadí, takáto. Značku asi nebudete vidieť, ale poviem vám ju, je to od Delfínu. Veľmi dobrá podložka. Dáme si tým stranu. No. Mám to ešte jednu vanicu, to je proste na všetko tak.